Bohaté náleziská hnedého uhlia stáli pri zrode vyše storočnej baníckej histórie hornonitrianskeho regiónu. Vtedy ešte nikoho nenapadlo spojiť baníctvo s chovom rýb. Nápad sa stal projektom, projekt realitou. V auguste 2015 bola spustená do prevádzky Agrorybia farma SRO v Handlovej. Nachádza sa v tzv. Hnedom parku, ktorý tvoril v minulosti priemyselný komplex závodu Bane Handlová. Agrorybia farma SRO je najmodernejším zariadením na chov rýb v uzavretých halových priestoroch. Vznik farmy podnietila potreba efektívneho využitia čistej banskej vody s teplotou 15 až 18 stupňov Celzia, ktorá sa už viac ako 100 rokov vlieva do rieky Handlovka. Podzemná voda spĺňa zariadení úlohu chovnej vody a primárneho tepelného zdroja. Nádrže v uzavretých halách sú vhodné na chov teplomilných rýb. Agrorybia farma SRO sa zamerala na chov sumčeka afrického. Už v roku 2010 padli prvé slová o chove rýb inovatívnym tzv. Systémom Indoor. Juhovýchodná časť závodu s rozlohou cca 4,5 hektára spĺňala energetické aj technologické požiadavky na umiestnenie farmy. Prvým krokom bolo schválenie návrhu v januári 2011. Náročný proces predprojektovej fázy viedol k rozhodnutiu o chove sumčeka afrického s produkciou 2x500 tón živých rýb ročne. Schválením projektu v januári 2012 sa začala náročná spolupráca kvalifikovaných odborníkov v oblasti technológií a stavebníctva. Nevyhnutnou súčasťou úspešnej realizácie projektu boli aj priam nadprirodzené manažerské zručnosti. Tento typ projektu bol prvým nielen na Slovensku, ale aj v celej Európe. Projekt zastrešovala kancelária inžiniera Beňačku a technológiu chovu spoločnosť Netafim Slovakia SRO v Trnave. 25.6.2014 dostal projekt farmy zelenú. Zmenou chovnej technológie na systém ODS sa znížil počet chovných nádrží, skvalitnilo sa okysličovanie vody, čo viedlo k významnému eliminovaniu energetických a prevádzkových nákladov. Výstavba farmy si vyžadovala dôkladnú asanáciu všetkých objektov na danom území. Agrorybia farma SRO sa skladá z 3 prevádzkových komplexov: objekty na chov rýb, objekty na spracovanie rýb, objekty skleníkového hospodárstva. Hala s rozlohou cca 3660 m2 je určená na chov rýb. Má aj vlastnú plôdikáreň chovu. Halu tvoria betónové nádrže s objemom 75 m3 a 8 menších nádrží. Okysličovanie vody zabezpečuje generátor s filtračným a čistiacim systémom. Všetky etapy vývinu chovu riadi monitoring. Chovná hala spĺňa prísne hygienické aj sanitačné kritériá. Biologický odpad má využitie v bioplynových staniciach. Moderným dobudovaním spracovne rýb vzniklo najväčšie zariadenie na spracovanie živých rýb na Slovensku. Sumček Omega je nielen obchodným názvom, ale aj symbolom kvalitného ekologického chovu pod neustálym dohľadom veterinárov. Najvyšší štandard chovu zabezpečuje priezračná, zdravotne nezávadná voda z okolia vtáčnika. Čistota a prirodzenosť chovu sa odzrkadľuje vo výživových hodnotách rýb. Sumček africký má kvalitné ružovkasté mäso bez nepríjemného typického zápachu a bez vnútrosvalových kostí. Málo tuku, vysoký obsah bielkovín a omega-3 a 6 mastných kyselín zaraďujú sumčeka afrického do jedálneho lístka modernej a zdravej kuchyne. Rozmanitosť tepelnej úpravy zvyšuje jeho obľúbenosť v súčasnej gastronómii. Sumček africký chutí dusený, pečený aj grillovaný, obalený voňavými bylinkami alebo v klasickom trojobale. Môže byť ľahkým predjedlom, výbornou večerou, ale aj prekvapením pre rodinu a priateľov.
Špičková technológia umožnila farme spracovanie živých rýb s ročnou kapacitou až 3000 tón. Súčasťou úspešného projektu sú aj 2 skleníky na pestovanie plodovej zeleniny. Realizáciou projektu sa zvýšil záujem o slovenské rybie výrobky v celej strednej Európe. Agrorybia farma SRO výrazne prispela k rozvoju obchodu a ekonomiky na Slovensku. Agrorybia farma SRO v Handlovej je zárukou čerstvých, kvalitne spracovaných a zdravých rýb.